Takže toto je dámy návod na tento príklad, hej, Haza, započtovka číslo 2, toto máme vzor, hej, toto hľadáme. Takže čo urobíme najskôr, si to tu rozpíšeme pekne, tento riadok, vidíš to, tuto všetko, 1 až 10, hej, chápeš? No a teraz, toto máme prázdne, hej, lebo to už je vyriešený príklad, táto 0, to si tam zo všetko napíšeš, hej, vždy keď tu nájdeš 0, tak posúvaš, hej, posúvaš čo? Posúvaš tento papierik, toto je vlastne okopčený vzor. More, vidíš to? Toto tu. Hej. Dobre. No a teraz. Prvý krok, Ačko. Zhoduje sa nám? Počkej, hovno. Nie. Najskôr posúvame. Hej, lebo sme tam našli nulu. Posúvame. Čk. Hej, sleduješ to? Akú máme zhodu tuto? Hej. Bčko, Ačko, žiadnu. Napíšeme nulu. Napísali sme nulu. Posúvame. Čk. Ačko. Je tam nejaká zhoda? Áno, je tam zhoda. 1. Teraz, keďže sme tam dali 1 a ne 0, neposúvame papierik, hej. Bčko, je tam zhoda? Áno, je tam zhoda. Už sú dve, hej, už to bolo Ačko, Bčko. Ačko, je tam zhoda? S týmto Ačkom, áno. 3, BB 4, AA 5, BB 6, C, A. To sa nezhoduje. Cčko, Ačko sa nezhoduje. To znamená, že tam napíšeme 0. A keď je tam 0, posúvame. Ale neposúvame iba o 1, ale posúvame až sem. Vidíš to? More. Tuto. A teraz Cčko, Ačko je žiadna zhoda, je tá 0, takže sa posunieme. To sme tu. A Ačko s Ačkom je zhoda, hej, takže jednotka, hej. A keďže nám ten reťazec nepokračuje, tak sme skončili s príkladom.